Čaute všetci! Po krátkom čase som tu znovu a pripravil som si pre vás ďalšie video určené predovšetkým pre širokú nepolovníckú verejnosť. Pozrieme sa na to, čo by sa stalo, keby polovníci zrazu vôbec neboli aktívni alebo sa prestali o zver starať, prikrmovať ju, dbať na zachovanie genofondu. Vieme, čo by sa začalo diať ako následok tohto v našich lesoch? Tentokrát nepochádza téma z mojej hlavy, ale práve človeka, nepolovníka. Človeka, ktorý má triezve názory a záujem riešiť rôznu problematiku na Slovensku, ale aj vo svete. Ďakujem veľmi pekne Viktorovi Vincemu za myšlienku a ochotu komunikovať. Ďakujem mu, že sa zaujíma o nezodpovedané otázky širokej verejnosti týkajúce sa aj slovenského polovníctva. Týmto smerom sa uberá tie slovenská polovnícka komora, ktorá Viktorové otázky smerujúce na polovníkov taktiež podporila a vyzvala nás prostredníctvom sociálnych sietí k odpovedí pre Viktora. Aktívne sa zapája a je vidieť, že jej záleží, aby verejnosť vnímala slovenské tradičné polovníctvo také, aké v skutočnosti je honosné a úctihodné. Ako sám Viktor povedal, na základe svojich otázok na sociálnych sieťach vníma ako najväčšiu a nezodpovedanú otázku laické verejnosti práve v tejto téme, ktorú si spolu skúsime rozkúskovať a v skratke zodpovedať. Na úvod si položme otázku, čo by sa stalo, keby polovníci prestanú byť aktívni. Premnoží sa zver, aké to bude mať následky. Hospodárske a ekonomické škody vie nahradiť štát. Ak sa však rozhodne, že to bude robiť, môže to byť vecou spoločenskej objednávky. Polovníctvo je najmä o starostlivosti o zver, je životné prostredie, prírodu ako celok, jej čistenie, zveľaďovanie. Aktuálne v zimnom období zvery predkladáme nielen bežné jadrové a objemové krmiva, kde sa čísla celoslovensky šplhajú na tisícky tón, ale aj rôzne minerálne zmesy či solné pasty s atraktívnymi príchuťami ako anís, jablko či hľuzovka pre rýchle doplnenie životne dôležitých látok v čase kedy ich zver iba obťažne dokáže prijať prírodzenou cestou. Kvôli vážnej situácii Afrického moru ošípaných je zakázané momentálne prikrmovať jadrovým krmivom ako jačmeň, kukurica a ovos, preto prikrmujeme vysokovýživnými senážnymi granulami. A ako bonus si môžete zmonitorovať takouto fotopascov svoje krmné zariadenie a budete vidieť, ako často vám zver prichádza brať krmivo a ako často a hlavne včas ho doplniť. Taktiež zveri pomáhame s bojom proti parazitom. V ich srdci im dokonale znepríjemňujú život. Osobne veľmi rád používam bukový dech Eurohant, ktorý natierame na stromy ideálne s hrubšou štruktúrou kôry. Nasledne oterom sa zveri dostane dech priamo do srsti, kde pôsobí odpúdivo proti rôznym druhom parazitom. A toto je len mikrozlomok toho, čím polovníci pomáhajú zveri pred tým, než príde k samotnému odlovu. Bez odstrelu divožijúcej zvery by sme do pár rokov pásli na sídliskách jelene, na detinách by v záhradách sme nepestovali plodiny, ale nechce nechovali diviaky či inú raticovú zver. Na cestách by prichádzalo každú chvíľku k dopravným nehodám pri strete so zverou a na trhu by prišlo k obrovskému výpadku niekoľko tisíc tón zdravého mesa. Nehovoriac o tom, že polnohospodári by mali na pestovaných plodinách enormné škody, Dokonca si dovolím povedať, že v niektorých častiach Slovenska by im nezostalo na poliach nič, nakoľko v dnešnej dobe sú niektoré oblasti veľmi kritické. Aktuálne väčšinu škôd spôsobených divou zverou polnohospodárom kompenzujú práve polovnícke združenia. Ak by tieto neboli, celá kompenzácia by zostala na štáte. Ako by sa však štát vedel k tomu postaviť, je otázne. Úmerne k tomu by museli začať rásť ceny základných potravín ako múka, chlieb, cukor či krmoviny pre domáce užitkové zvieratá. Premnožená zver by zničila ohryzo mladé lesy, problémy by nastali v lesníctve a takisto s dopadom do budúcna na produkciu dreva. V podstate by začala ničiť svoje vlastné životné prostredie. Takto by sa mohla situácia uberať nekontrolovateľne s ťažkým návratom späť. Samozrejme sa bavíme čisto v hypotetickej rovine, avšak tu je odpoveď na možný scénar k položenej otázke. Takisto polovníci bojujú často s vážnymi chorobami, šíriacimi sa medzi zverov, ktoré dokážu mať veľký dosah aj na chovy hospodárskych zvierat. Ako by vyzerali lesy, keby sa v nich povaluje uhynutá zver a šíri sa zápach hníjúceho mesa? K neodmysliteľným aktivitám patrí každoročné ščítavanie normovaných kmeňových stavov zvery. Dôležitým aspektom je ich záchrana pôvodných druhov zvery, kde vyvíjame ako polovníci maximálne úsilie pre návrat našich pôvodných druhov zvery do voľnej prírody, udržiavaním a zakladaním prírodzených biotopov či zazverovaním z umelých chovov. Hovoríme napríklad o populácii jarabice, prepelice, králika, zajaca či bažanta. Hrúcou novinkou je aj veľký pripravovaný projekt pre návrat Tetrova hlucháňa do slovenských lesov. Na Slovensku sa každoročne odloví niekoľko tisíc kusov raticovej zvery. K lovu pristupujeme selektívne, to znamená, že vyberáme prednostne jedince slabé, prestárnuté či choré, alebo iným spôsobom nevhodné do tzv. ďalšieho chovu. Podmienky sú nastavené prísne podľa dlhoročne skúmaných kritérií zachovanie kvalitného genofondu a stavov zvery úmerných úživností daného životného prostredia je alfa a omega fungujúcej prírody. Dbáme na zachovanie pomeru samičej a samčej populácie jednotlivých druhov, od ktorého sa veľmi odvíja početnosť stavov na základe každoročných prírastkov. Ide o jeden kolobeh, do ktorého polovníctvo jednoznačne patrí. Polovníci pomáhajú zachovať prírodzené životné prostredie aj lovom inváznych druhov zvery, ktoré boli v minulosti domestikované, napríklad medvedík čistotný, ale i štiech ťahnúci sa nežiadúci jelensíka. Polovníci sú často vnímaní ako bytosti, ktoré sa vyžívajú v zabíjaní zvierat. Kto však naozaj pochopí podstatu polovníctva zistí, že opak je pravdou. Veď ide o kultúrne dedictvo, tradičné polovníctvo, založené na úcte k zveri, krajine, v dôslednom dodržiavaní tradícií, zdanie úcty ulovenej zvery, slávnostný výrad po spoločných polovačkách, adekvátne a vhodné oblečenie polovníkov či organizovanie svetohuberských omší. Dehonestovať slovenské polovníctvo je čoraz modernejšie. Preto je čas spojiť sily, prelomiť hlady a spojiť polovnícku a nepolovnícku verejnosť v jednu akceptujúcu a chápajúcu komunitu. Verím, že toto video sa vám páčilo a objasní viacerým z vás funkčnosť polovníctva. Ak však máš ďalšie otázky, neváhaj a napíš nám ich pod video do komentára. A nezabudni, ak nás ešte neodoberáš, zaklikni dolu červené tlačidlo Odoberať, aby ti neuniklo žiadne ďalšie video, ktoré práve pripravujeme. Lovu a lesu zdar.